Ja páni, my vás vítame pri ďalšom dieli so sestričke a bračekovi. Dneska tu máme diel, kde sa začne diať už niečo, čo sa začne diať. Takže uvidíte, čo sa začne diať. Dobre, tak my sa môžeme vrhnúť na to. Wow, sestrička, dobré ráno. Ránečko. No, sestrička, čo keby... Počkať, ale my sme vlastne vykradli to Tesco. Však po nás pôjdu policajti. Policajti, Fízlovi, policie, Fízli po nás pôjdu. Všechno tady korupcii nie. Dobre, sestrička, my sa musíme nejako vyzbrojiť. Poďme sa na nich pripraviť. Počula som, že vedľa Teska je nejaký dobrý obchod. So zbraňami? Čo ja viem? Však sa tam poďme pozrieť, máme autíčko. Kde máš káru? Tu mám káru, prosím ťa pekne. Sestrička, neodchádzaj, poď sem. Dobre, som tu, môžeš ísť. Rovno! Tak. Tak to je Tesco. Trošku ešte doľava, poď. Áno, tu je Tesco. A tam je nejaký obchod. Mala si pravdu. Vystupuj. Jak sa vystupuje? Tak poď. Však shift! Dobre. Tak. Prvýkrát som v Minecraftiacké auto, ne? Dobrý deň, páne a pani. Čo by ste potrebovali? Dobrý, chceme porádnu zbraň? Porádnu? Porádnu. Tak si pozrite do tohoto stolíka a vyberte si nejaké zbrane. Bazuku. Bazuka je nepovolená. Ani keď chcete ísť s tým niekde na pole. Minigun. Čo? Minigun. Koľkokrát? No, stačí jedenkrát, ale veľa streliva. Veľa nábojov, myslíte? Presne, to som hovoril. Počkajte, zapíšem si to. No už mi to dáš? Minigun, nie, počkajte, to dostanete až potom neskôr. Dobre, a chcem ešte M600. Ale počkaj, sestrička, a ja niečo chcem. Ja by som chcel tú M600 Spitfire. Ne, to chcem ja. Do jednej ruky budem mať jednu zbraň. Ukáž, tak sa pozriem ďalej. Ešte ďalej, ešte. Čo tu má? Rifle by som chcel, jednu rifle. Rifle, dozadu. Upsi. Áno, rifle. Dobre, zapíšem si to. Tak. A ešte niečo? No, prelistujem ešte. Áno, kraber, ešte by som chcel. Dorici, prší, kraber. Dobre, a to je všetko. To nebude teda lacný nákup. Čo, ticho a montuj. Dobre, ale musíte tu chvíľku počkať. Ja zalezem do sklepa. A počkajte tu zatiaľ. Kde to strieľa? Počkajte tam. Čo ste chceli? Chceli ste... Minigun. Počkať. Spitfire chce železné tehličky, zelené a biele palivo. Takže železné tehličky. Celkom zoberiem celý tak. Biele. A aké? Biele. No to trvá, braček. My tu nemáme zelené farbivo. Čo ten šašo robí? Čakajte! A čo sa to ozýva ten hlas? My tu nemáme farbivo.
Nechoďte sem! No pozrie, čo ten šašo. Povedal som vám, nechoďte sem. Hej, šašo, poň. Čakajte, musím ešte zobrať toto. Dobre. Tak. Ešte železné ťahličky. Už sa to robí. Prvá zbraň bude za chvíľku hotová. No, prosím vás pekne. Amo je... Aký má amo? Počkať. Aký má amo? Light amo nie. Kábel, bože. Spitfire má amo aké? Light? Heavy? Ja musím čúrať. Mi to trvá strašne dlho. Prachnul som späť. Dobre, páni a dámy, máte to tu. Páni a dámy. Čo tu sedíš na mojej stoličke? No, takže, máte tu krabera, do toho aj náboje. Počkať. Tak. Potom vy máte Spitfirea. Máte náboje? Dobre. Haló, pani. Idem, haló. No, potom by ste chcel ešte rifle a tu máte minigun, prosím vás, pekne. To je asi najlepšia zbraň, čo tu bola. Bude. A za to, že ste si kúpili tak veľa zbraní, čo je asi jediný zákazníci, tak dostávate zdarma machine pistol. Tak ďakujeme vám pekne. Počkať, ale ešte bude to stáť, prosím vás. Počkaj. Účtujem. Dohromady to bude stať 10 000. OK. Chceš zaplatiť zlatom alebo olovom? Zlatom. Tu máte. A môžete si ísť vyskúšať strieľať. Tak, ja skúsim zrajku. Trefa do černýho. To nevidíš? Je tak. Tu je predo mnou nejaký, že bratce. Toto. Jau! Nie, nestrelaj po mne, nie. Ježiš, čo si ty, brácho, sorry. Aha, ukáž, to má aj náboje. Ale strieľa to perfektne. Skúsim machine pistol. Kto ťa zabil, braček? Kto ťa zabil? Ty si ma zabil! Né, to som nebol ja určite. Tak mi neber zbranie aspoň, počkaj, ja tam idem. To sa nejaké povalujú, to nie sú tvoje, ty si... Sú to moje, nechaj ma. Ty už si mŕtvy. Nechaj mi moje veci, sú to moje. Né. Nechaj mi moje veci. Nejaké zlato, náboje, nejaká pekná, fajná zbraň. Nechaj mi moje náboje. A prečo moje sa veci. okno nerozbije? Pretože sú tam chrániče. Pokiaľ ešte raz ho zabijete,
tak vás pošlem priamo do väzenia. Ani neviete, ak sa nabíja, ak ste si kúpili zbrane, ani neviete, ak sa s nimi narába a kupujete si zbrane. Čo sú toto za ľudia v dnešnej dobe? Neviem, že povieš, ak sa nabíjajú. Nestrelaj po mne, sestrička, dobre? Teraz To sa nebolia. R-ko stlačte a nabíjate. ako Ronaldo, penalto. Ježiš, Ronaldo, to je kto? Neviem. Taký starý dedek, ktorý nevie dávať penalty ani. A ja si to myslím. Ale to je jedno. Poďme, strieľame. Bum, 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 bum. Óóóó! To je, niečo rozbiť. Rozstrieľať, alebo niekoho. Nie, nerob! Nerob! Prečo? Ja skúsim tohoto. Óóó, treba do černýho. Ešte. Ty si stal tak blízko. Brácho, ty si žvúl. Prečo sa nedajú zastreliť tie žalúzie? No počakám ťa tu. Ktorý smerom? Naopak, doľava. Teda doprava. Tak. Trošku doľava. Tak. A poď, šprintuj. A už sa nebudeme zabíjať, dobre? Ty si ma zabil. Aj ty si ma zabil, takže to máme oplatené. Máme to oplatené. To som nebol ja prečo. Zober si veci a ideme, dobre? Vyskúšame si niekoho zabiť. Oho. Neviem. Poď si pre veci. Nie. Ten je dobrý. On nám dal pištol zadarmo. No poď, zober si svoje náboje a ideme. Nasadaj. Šoferuj, kam ideme? Domov. Hlavne sa ideme vyšpinkať. A potom niekoho nie, počkaj, cez noc niekoho zabijeme, lebo to bude menej nápadné. Nejaký vesničan, aby som odpraskla. Tak poďme. Ale potichu, nemôžeš ukazovať tú zbraň, dokým niekoho neuvidí. Okrem mňa. Tak oni tu normálne nebývajú, už tu žiadni dedinčania nie sú. Kde sa tu srali? Mne sa toto nejako nezdá. Vylezte. Oni sa určite schovávajú, lebo z ďalky počuli tie strely. Počujem dedinčanov. Tu je jeden. Tak, poď. Dal si ho dole? O tomto nikomu nič nepovieš, dobre? Toto, že vybíja sklá. Prosím ťa, všetky zbrane vybíjajú sklá. Dobre, sestrička, poďme sa vyšpinkať a uvidíme, keď na nás prídu tí policajti, tak už sme pripravení. OK. Poď špinkať. Tak, hľadám až Johnson, nejaká stratená. Tam pri tej láve. Láva, chicken. Láva. Ja. Tu som! Kde? Tu! Tu máme dom. Dobrú noc. Dobrú noc. Decimate. No nejako trvá, ne? Prečo my zaspíme?
Dobre. My samozrejme dúfame, že sa vám tento diel ľúbil. Dúfam, že budete pozerať ďalšie takéto série so sestričkou a bratček. To je pomsta za So minulé. sestričkou a bračekom. Ďakujeme.